Vítajte pri mojom dnešnom novom videu. Moja radioamatérská značka je Otomária 0 Adam Božena Adam, operátor Rasťo. Vybrali sme sa spolu s OM8 Helena Gustav Stanom na výlet na Šerišský hrad. Absolvovali sme krátku cestu, ktorá trvala asi 30 minút hore na Šerišský hradný vrch a aktivovali sme sotu aj flóru faunu. Sota má názov Otomária lomeno Peter Otto 052 a flóra fauna je Otomária František 0618. Ako vidíte, momentálne cesta autom z Veľkého Šariša na parkovisko, ktoré sa nachádza rovno pod hradom. No a hneď napravo sa nachádza archeopark Veľkého Šariša. Takisto tu je cenník, ktorý je na Šerišskom hrade, keďže peniaze potrebujú na obnovu samozrejme hradného vrchu. No a už krátka cesta hore, relatívne krátka, síce s mojimi kilami mi to dalo trošku zabrať, ale treba trošku zhodiť po Vianociach, takže potulka lesom. Šerišský hradný vrch je veľmi pekná lokalita, je tam veľmi pekný výhľad na všetky strany a tú cestu som absolvoval už viackrát na Šerišský hradný vrch, takže poznám to dokonale. Veľmi krásne prostredie, dá sa ísť pekne po ceste, kľudne aj s bicyklom, prípadne chodia tam aj s kočíkmi, s deťmi. Na Šerišskom hradnom vrchu sa konajú rôzne akcie, ktoré sú avizované väčšinou na stránke Veľkého Šariša. Takže pomaličky som si pokračoval hore. Stano už prakticky bol hore, už malo začaté aj vysielanie, takže ja som sa kochal prírodou, sem tam som si robil prestávku, natáčal som krásy prírody, takže paráda. No a tešil som sa na spojenia, ktoré budú hore, samozrejme. Cestou hore som stretol zo pár ľudí, s ktorými sme sa míňali. Niektorí už išli naspäť, čo mi bolo prekvapenie, lebo ja som tam išiel okolo pred 10 ráno, to znamená, že už niektorí išli naspäť. Takže keď ja som sa chystal, už niektorí ľudia išli naspäť. Takže vidíte, krásna príroda. Čo ma zaujalo, hneď som si natočil na svoj mobil, samozrejme všetky chránené rastliny. No a tu vidíte moje vybavenie, môj ruksak, ktorý som si odvážil a bez vody mal 8 kg. Takže na sotu ťahať ruksak s mojou výbavou, ktorá není QRP, ale QRV, je trošku zložitejšie, ale v pohode. Takže tu už máme vchod cez hradnú bránu na hrad Veľký Šariš. Hore máme takého kostlivca. No a pomaličky ideme vstúpiť na nádvorie. Na ľavej strane sa nachádza kreslo na fotenie, kde je koruna a meč. Kto by sa chcel odfotiť, môže. Hneď naľavo sú suveníry, mince a platí sa vstupné, takže takto vyzerá ten vrch. Veľmi pekné. Za pár rokov dozadu to sa snaží Veľký Šariš zrekonštruovať, takže veľmi im prajem, aby sa všetko dokončilo. Samozrejme súčasťou je aj krátka prehliadka momentálne, keď vidíte tú väžu hlavnú. Platí sa tam vstupné, sa mi zdá, že euro, kde vám vysvetľa, ktorým smerom je čo, aké vrchy a tak ďalej. Ja som tam bol raz, väčšinou som tam chodil jak chlapec ešte, nikdy nebolo vstupné, ale nebolo to tak pekne opravené, ako to je teraz. Takže vidíte Šerišský hradný vrch, no a tu už začal vysielať kolega. CQ Flora Fauna, Oscar Mike 8, Hotel Golf, Flash Portable. CQ Flora Fauna, Oscar Mike 8, Hotel Golf, Flash Portable. CQ Flora Fauna, Oscar
your signal report is also 59. Thank you very much for the next contact 7344. Good luck, 44. Oscar Hotel 1, please. Oscar Hotel 1. Dziękuję, good luck. Otakar Peter, poď. OK4 Karel, Otakar Petr, OK4 Karel, Oto Petr. OK4 Karol Otakar Peter. Tu je Otomária 0 Adam Božena Adam. Report pre teba je 5959, pekne ideš. Poď. Áno, tady je OK4 Karel, Otakar Petr, operátor David. Díky moc, pro tebe taky 59, 5 jinak město Rajet ze Střebí 20 km severně od Brna, Jižní Morava, jak si přijal? Ďakujem za pekný kontakt. Ja momentálne vysielam na hrade Veľký Šariš, je to hrad Šariš. Je to zároveň sota aj flora fauna, takže tu s kolegom ešte jedným OM8HG sme si vyšli tu povysielať. No a idem z iComu 706, momentálne dratovka anténa, výkon nejakých 80 W, z Life po štvorky, baterky 20. A mikrofón na teba, to je Otomária 0 Adam Božena Adam. Áno, všechno přijato, to právo bez problémů. Na mé straně je Alfa na nějakých 100 W a stanice Jesu FC 950 Jesu a 100 W ve špičkách. Díky moc, mějte se tam pěkně, kolegy jsem dělal před hodinkou asi, takže díky za to, díky za fóru a záhrad a mějte se pěkně, pěknou aktivaci. Tak jinak teďka momentálně na Jižní Moravě prší, takže na žádný portablový aktivity to moc není. Užijte si to kluci a mějte se, ahoj, naslyšenou. No, tak ďakujem pekne za parádny kontakt na Českú stanicu. 7-3 pre teba, 44 na pekný zvyšok dňa. Maj sa pekne, ahoj. Taky a někdy naslyšenou, ahoj. Stanislav Pavel Ošem, Irena Pavel Jadviga. Stanislav Pavel Ošem, poď. Stanislav Pavel Ošem, Irena Pavel Jadviga. Irena Pavel Jadviga. Sierra Papa 8, Italy Papa Hotel, this is correct? Correct. Italy Papa Japan. Italy Papa Japan. Sierra Papa 8, Italy Papa Japan. Pozdravujem Mirek, 5-9 pre tebe, 5-9. Bardzo dziękuję. Piątka, dziewiątka dla ciebie. Bardzo dobrze to leci do Polski. Ďakujem bardzo za milé spotkanie, 73, 44. Maj sa pekne, ahoj. Bardzo dziękuję. 74, 44. Stanisław Kłebek 5, Romana Jadwiga, damy skupienie Teresa. Stanislav Kvabek Penš, go ahead. Stanisław Kłebek 5, Romana Jadwiga Adam. Kłebek 5, Romeo Juliet Alfa. Tak, pobral Rafal. Pre tebe report 5-9, ideš celkom fajne tu. Moja Queen 8, Bravo, Whiskey Mike. Sugar Queen 8, Bravo, Whiskey Mike, this is correct? Roger, Sugar Queen 8, Bravo, Whiskey Mike, portable, portable, 5 piątka, dziewitka. Sugar Queen 8, Bravo, Whiskey Mike, Marek, moje imię je Rastislav. Pre tebe 5-9, jak ty me bereš? Dziękuję, dobre za utro. 44 i pozdrawiam. Tak, pozdrawiam do Polska 73, 44, do następnych spotkań, čau. Ciao.